V mene Boha, najmilosrdnejšieho, Al-Fatihah Vamfun. Najmilosrdnejší, Al-Fatihah Untri. Pamätajte na mňa, ja si vás budem pamätať, Al-Bakarah 2. Som blízko. Odpovedám tým, ktorí ma volajú, Al-Bakarah 2. Allah miluje tých, ktorí sa kajú a očisťujú sa, Al-Bakarah 2. Allah je s trpezlivými, Al-Bakarah 2. Allah miluje tých, ktorí robia dobro, Al-Bakarah 2. Allah je spokojný s tými, ktorí obetujú pre neho, Al-Bakarah 2. Allah dáva múdrosť tým, ktorých miluje, Al-Bakarah 2. Allah miluje spravodlivých, Ral Imran 3. Allah miluje veľkorysých, trpezlivých a odpúšťajúcich, Ral Imran 3. Allah miluje tých, ktorí sa na neho spoliehajú, Ral Imran 3. Nerobte si nič zlé, lebo Boh je k vám milosrdný a Nisa portujne. Allah miluje spravodlivých, Al-Maidah 5. Allah si predpísal milosrdenstvo, Al-An'am 62. A keď k tebe prídu tí, ktorí uverili, povedz, pokoj vám, váš Pán sa milosrdenstvom obdaroval. Allahovo milosrdenstvo je blízko k tým, ktorí robia dobro, Al-Araf 7. Moje milosrdenstvo zahŕňa všetky veci, Al-Araf 7:56. Allah miluje spravodlivých, At-Taubah 7. Allah je s prorokom a veriacimi, At-Taubah 40. Allah volá do domova pokoja, raj, Yunus 10. Allah je blízky, odpovedajúci, Hud Elom 16. Allah je najlepší ochranca, najmilosrdnejší, Jusuf 12. V skutku, v spomienke na Boha nájdu srdcia pokoj, Ar-Rad 38. Ak budete vďační, zvýšim vám v priazeň, Ibrahim 47. Oznámi mojim služobníkom, že ja som odpúšťajúci, milosrdný, Al-Hir 15. Allah je s tými, ktorí sa ho boja a robia dobro, An-Nahl 16.